Prekrásne dni ďalej pokračujú v Tatrách. Oproti teraz vám ukazujem Baránie sedlo. Opäť som v malej studenej doline. Teraz pohľad pekne na modré sedielko. A dnes som sa vyterigal do žltej lávky. Podmienky sú výborné, takže odporúčam, kľudne v pohode. Môžeme ísť. Dnes mám tu časť byť na tréningu s ďalším Janom. Svojho času ako jediný spolu so svojím bratom vyhrali legendárnu Pieramentu. Najťažšie preteky ski alpinistické. Hore a vidno, že už sa zaťahuje, asi zrejme zajtra už tak